Ahoj. Kam ideš? Do parku, hrať futbal. Vážne? A môžem ísť s tebou? No, týmy sú už kompletné a hrajeme celkom drsne, takže na budúce. No jasné. A vtedy, keď ste mali málo ľudí, vtedy som vám bol dobrý, čo? V tom má Samko celkom pravdu, nie? No, dobré, ale týmy sú vyrovnané. No tak zavolaj Oliho. Oli! No, sa ho spýtame. Čo je? Nechceš ísť s chalami hrať futbal? Nemôžem, iné ma čaká. A nemohol by si jej napísať, aby prišla za tebou na ihrisko? No jasné. Mami, ja nechápem, prečo sa do toho stále motáš. Akože už nesme deti. Pretože kým bývate pod jednou strechou, chcem, aby ste boli vzájomne solidárni. Je to vec princípu. Dobre, okej. Kedy sa vrátime? Tak o 2 hodiny. Uh-huh. No vidíte, ako to ide. Dobre, tak poďme. Čo sa odúváš? Poďme. Nie, ja nejdem. Robíš si srandu? Kvôli tebe som zrušil Ninu. A ako dlho ma už s týmto otravuješ? No to preto, lebo ma naozaj nechcete vziať so sebou. Len vtedy, keď ma vážne potrebujete. Pravdu povediac, nikdy sa mi s vami nechcelo ísť hrať. Mami! Tomáš má pravdu. Už nie ste malé deti. Odteraz sa nemiešam do vašich záležitostí. Samo!